Počúvate Zelený podcast. Priestor, kde prinášame aktuálne informácie zo zeleného diania, venujeme sa palčivým environmentálnym témam, ale aj relaxujeme pri zážitkoch z divočiny. Na rovinu, ale pozitívne a s víziou. Ja som Tamara Štolová a prajem vám príjemné počúvanie. V dnešnej časti si posvietime na záchyty uhlíka v ekosystémoch, ktoré sú dôležitým aspektom v boji s klimatickou krízou. Prečo sú označované za greenwashing, Prečo sa za nimi môže skrývať ekologická katastrofa? A prečo je nebezpečné pri stanovovaní klimatických cieľov na ekosystémy zabúdať? Naledte si uši, poďme na to. Ahoj Mišo, zdravím ťa tentokrát do Bruselu. Ahoj Tamara. Minulý týždeň, 10. a 11. decembra, sa konal v Bruseli summit európskych lídrov. Okrem iného, bol na programe aj odhlasovanie cieľov znižovania emisí pre rok 2030. Pri tejto príležitosti sa uskutočnil 65-hodinový protest alebo zasilanie e-mailov premiérovi Igorovi Matovičovi, aby na európskej pôde podporil cieľ zniženia až o 65 Tak povedz nám, ako to nakoniec dopadlo. No, nejako prekvapivo. Na tú pozíciu Rady Európy sa samozrejme čakalo dlho, pretože už bola známa pozícia komisie, aj pozícia parlamentu. A tá finálna dohoda, teda cieľ redukcie... Do, do, do roku 2030 na úrovni 55 Myslím si, že nikoho veľmi neprekvapila. V tomto duchu naozaj trošku uh, treba zareflektovať aj tú uh, ambíciu tých 65 uh, na ktorú tlačili teda NGOčky a ktorá bola pôvodne aj nejakým uh, volebným sľubom uh, jednak aj premiera Matoviča a niektorých ďalších strán. Myslím si, že tá debata už dávno nesmerovala k nejakému takémuto cieľu. Hej, už to bol naozaj len skôr taký postoj alebo krédo alebo symbol. No a teraz vlastne ide o tom, ako sa to bude rokovať. Hej, tieto tri strany sa teraz musia dohodnúť, čiže parlament, komisia aj rada v rámci trialógu musia dospieť k nejakému finálnemu číslu. A tak zaujímavo si sa vyjadril ohľadom celej tejto veci, že 55 vie byť niekedy viac ako 60. 60. myslíš pravdepodobne to odporúčanie Európskeho parlamentu a 55. to, na čom sa teraz tí európsky lídry zhodli. Vieš nám tento svoj, akoby, um, to post ten postoj nejakým spôsobom priblížiť? Je tam jeden problém, ktorý ja vnímam ako veľmi vážny problém a to je, čo všetko obsahujú tieto percentá. A rozdiel medzi parlamentným návrhom a návrhom rady je ten, že rada navrhuje zahrnúť do toho svojho limitu aj tzv. záchyty ekosystémov. To je vlastne schopnosť prírodných ekosystémov sťahovať z atmosféry uhlík a tie záchyty, s ktorými môže Európa eventuálne rátať, v prípade, že jej budú dobre fungovať lesné ekosystémy, mokradné ekosystémy, eventuálne napríklad aj poľnohospodárske ekosystémy, sa pohybuje niekde na úrovni 5 Hey, čiže z tých 55 návrhu rady až 5 je myslených ako záchyty týchto ekosystémov, ktoré tiež budú vlastne redukovať emisie, ale netýkajú sa teda priamo redukcii spaľovania fosílnych palív, na tie zostáva tých zvyšných 50 No a ten parlamentný návrh hovorí, že sa to má zredukovať na 60 ale vôbec nekalkuluje so záchytmi. Čiže išlo by vlastne len o redukciu priemyselných emisí, tak by sme to mohli nazvať, a s tými záchytmi sa neráta. Ono je to taká pomerne zložitá situácia, pretože mnohí, možno NGOčky, mnohí aktivisti, dokonca aj niektorí vedci, kritizujú ten návrh rady, že je malo ambiciozný a že za tie záchyty sa v podstate skrýva, aby nemusela až tak redukovať tie priemyselné emisie čo na jednej strane ja chápem, že to takto môže byť myslené, a oni konštatujú tým, že tie záchyty my nevieme veľmi s nimi pracovať, že je predpoklad, že budú klesať a že nie je na nich spoľah. A v tomto smere ako ja, ja akceptujem, že áno, je to, je to možno vidieť ako taký trošku greenwash zo strany tých návrhovateľov, aby sa vyhli nejakým zásadnejším redukciám v priemysle, redukciám spaľovania uhlia a iných fosílnych No ale na druhej strane, čo pre mňa je veľmi dôležité, je, že keď my nebudeme rátať s tými záchytmi a nebudeme ich zarátavať do tejto ambície, my v podstate hovoríme, že tie záchyty nás tým pádom nezaujímajú a je úplne jedno, čo sa s nimi bude diať. A v podstate hovoríme, že nebudeme spolupracovať s ekosystémami na redukovanie emisí. A potom je tam také prepojenie, že a tým pádom, keďže nám nepôjde o to, aké veľké budú záchyty, my môžeme s tými ekosystémami robiť fakto, čo chceme. A tu je veľké riziko napojené najmä na lesné ekosystémy, pretože jeden spôsob, ako zredukovať emisie z fosílnych palív bez záchytov, je namiesto uhlia páliť z drevo nahradiť fosilné paliva biomasou. Biomasou z dreva, biomasou z lesov. Čo vo svojej podstate môže byť aj dobré, ale ja sa obávam, že by to bolo skôr škodlivé. Pretože ako náhle nemusíme naozaj prihľadať na to, ako pri tomto využívaní budú fungovať tie lesné ekosystémy, to znamená, aké budú mať záchyty, tak linka je pomerne jasná, že bude stúpať lesná ťažba, dopad na lesné ekosystémy bude zlý a budeme tým nahradzovať veľké objemy uhlia, a v hrubých číslach sa budeme blížiť tomu redukovaniu tých emisí. No, v tom komplexnom pohľade budeme veľmi oslabovať práve tých najdôležitejších pomocníkov na dosiahnutie uhlíkovej neutrality. A to sú fungujúce lesné, mokradné a iné ekosystémy, ktoré ten uhlík stiahovať musia, aby sme my mohli dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Biomasa je tak všeobecne považovaná za obnoviteľný zdroj, ale my vieme, že tá téma je trošku komplexnejšia. Vedel by si možno na nejakom príklade vysvetliť, možno, že, aj, že ako v kontexte tej biomasy alebo na nejakom inom príklade sú tie záchyty dôležité, že trošku nám približí ten kolobek toho uhlíka v prírode? No, to chceš odo mňa ťažkú vec, ale pokúsim sa, lebo naozaj to nie je jednoduché. Uh, ono najskôr treba si možno vysvetliť, čo sú to vlastne tie záchyty. Už tam je celku pes zakopaný. Uh, pretože záchyty vlastne, uh, je taká, taká len časť vlastne toho uhlíka, ktorý, ktorý v tých lesoch niečo robí. Hej. Záchyt je naozaj tá schopnosť tých rastlín, tých fotosyntetizujúcich živých rastlín, sťahovať z určitej plochy za určitý čas z atmosféry uhlík. Uh, a tu je taká vec, že keď zoberieme naozaj dlhý len tento záchyt, tak sa ukazuje, že mladé stromy, ktoré potrebujú rýchlo rásť, potrebujú byť vysoké, hej, to je ich ambícia narásť, tak majú tie záchyty vyššie ako staré stromy, ktoré už sú narastené, a už nepotrebujú tak výrazne rásť a potrebujú robiť v tom ekosystéme nejaké iné, iné činnosti. Čiže na základe tohto ukazovateľa záchytov sa akože paradoxne ukazuje, že nejaké mladiny, ktoré predtým sme vyrúbali nejaký starý les a vysedli sme tam mladiny, sú efektívnejšie v tých záchytoch ako starý, výzretý, bohatý les. Hej. Ale keď sa pozrieme na množstvo uhlíka, ktoré sa nachádza v tých mladých lesoch, ktoré tak hladno vzťahujú ten uhlík z atmosféry, a množstvo uhlíka, ktoré sa nachádza povedzme v pralese, kde sú 300-400 ročné stromy, tak sa nachádzame na podstate úplne inej planete. Čiže tie mladé lesy naozaj toho uhlíka majú veľmi málo oproti tým starým lesom, ktoré ho do svojej štruktúry, do svojho ekosystému a tým pádom ho nevypúšťajú do atmosféry. No a pri týchto záchytoch je ten problém, že ako náhle sa pozeráme len na záchyty, tak tá zásoba toho uhlíka nás v podstate netrápi a v tých stratégiách to vychádza tak, že je lepšie mať mladé lesy, tie staré rúbať, to drevo z nich nejako využívať a aby tam teda boli mladé stromy a ten uhlík zachytávali. To ale z hľadiska Bilancie uhlíka v atmosfére je veľmi pomílený prístup, pretože ten uhlík z toho dreva, a na to sú vedecké výskumy, do 5 rokov polovica z neho skončí v atmosfére. Hej. Vyťažíme storočný strom, z polovice jeho hmoty vyrobíme palivo alebo papier, ktorý sa naozaj do 5 rokov skôr či neskôr dostane do tej atmosféry, pretože drevo spálime palivové a papier sa rozloží do 5 rokov. Hej. Čiže zo storočného stromu, ktorý uhlík viazal cez tie záchyty 100 rokov, uh, sme my polovicu v podstate vypustili v prvých 5 rokoch do atmosféry a ten uhlík tam pôsobí úplne rovnako, ako keby bol vypustený z uhlia. To je jeden problém. He. Že hovorí sa tam o takzvanom Že payback time, že po sa dalo preložiť, že návratnosť, hej, alebo niečo, niečo na tento štýl, uh, aby bola naozaj tá biomasa uhlíkovo neutrálna a pre klímu e, nejakým spôsobom vyhovujúca je energetické využite, ten payback time by nemal byť väčší ako 10 rokov. Ale pri storočnom strome je pochopiteľný ten payback time 100 rokov. Ej, čiže e, pálenie e, alebo, alebo, alebo využívanie biomasy na energetické účely zo starých stromov je proste slepá vetva a škodí e, klíme. Nehovoriac o tom, že pri tej ťažbe sa uvoľňuje uhlík aj z lesnej pôdy, to je dobre známy prípad. A v tej lesnej pôde je trikrát viacej uhlíka ako v nadzemnej biomase a veľká časť z neho sa naozaj uvoľní do atmosféry, pričom by k tomu nemalo dochádzať. A keby tam ten les naozaj fungoval normálne, tak by to ani nedochádzalo po celé tisíc ročia. Ten pôdny uhlík je vnímaný ako fosílny uhlík, čiže rovnocenný povedzme rope alebo zemnému plynu v tej svojej podstate mal by v tej pôde fixovaný naozaj celé tisíc ročia. My to ťažbou znova akože mobilizujeme a dostávame do atmosféry. Čiže my tou lesníckou činnosťou, tou ťažovnou činnosťou naozaj prispievame ku klimatickým zmenám. A napriek tomu považujeme biomasu za uhlíkovo neutrálnu, pretože áno, vzniká z CO2 atmosférického, ale treba naozaj brať do úvahy tie časové horizonty. Hej. Keď niečo rastie 100 rokov a my to spalíme za 5 rokov, tak uhlík nemizne z atmosféry, ale príbudá. A presne to sa deje pri týchto lesoch. Čiže tým, tým akože, čo ja sa snažím zdôrazniť, pri tom, že prečo aj tieto záchyty a celkovo stavu tých lesných ekosystémov musí byť súčasťou tých klimatických cieľov, práve na toto nadvezuje, že bez dobre fungujúcich lesov, ktoré budú uhlík viazať a uskladňovať, sa nám bude tá klimatická neutralita alebo uhlíková neutralita dosahovať veľmi ťažko, a bolo by chybou tento aspekt klimatický a ekosystémový zanedbať alebo ignorovať len preto, aby sme sa dostali na nejakú vyššiu ambíciu redukcie uhlíka z priemyselných palív. O tej skutočnosti, tej potreby zdôrazňovania aj tohto aspektu, aspektu vypovedá aj to, že aj vo verejnosti sa hovorí naozaj len veľmi povrchne o tých jednotlivých číslach a vôbec ako si myslím, že bežným ľuďom sa nedostalo do pozornosti, že tie čísla nie sú reálne porovnateľné, hej, tých 60% versus tých 55%. Prečo ty si myslíš, že pri tom celom cykle a pri celej klimatickej kríze sa dáva taký dôraz na tie priemyselné emisie, eventuálne sa hovorí o tých záchytoch, ale stále to nie je taký ucelený celistvý kolobeh toho uhlíka jednoducho na planete? No lebo je to zložité. A ja si myslím, že mnohí ľudia nereflektujú úplne tú zložitosť toho celého problému. E, možno, možno sa to mnohým nebude páčiť, ale akože naozaj teraz e, tie stratégie e, toho uhlíkového celého manažmentu sa primárne odvíjajú od e, klimatologických modelov. A to je, to je akože fyzika svojím spôsobom. Hej. Vstup cez priemysel, merateľný musíme zredukovať emisie a to bude mať merateľný nejaký dôsledok. A, a pri tých ekosystémoch, ktoré ako fungujú na pomerne zložitejších nejakých princípoch, si myslím, že ten vľad do tej ich úlohy nie je až taký, až taký, vecný, až taký zrázný z tej strany tých klimatologov, takže oni sú v podstate tak trošku paušalizované alebo dávané na vedlejšiu koľaj. A mnohé, mnohé z tých vecí uh, nie sú docenené, hej, ktoré sa v tých ekosystémoch dejú. Ja to vidím dnes a denne naozaj, keď uh, začne niekto tvrdiť, že naše lesné ekosystémy sa rozpadajú kvôli klimatickým zmenám a pritom úplne ignoruje naozaj o mnoho efektívnejšiu, efektívnejší vplyv povedzme aktívneho manažmentu alebo niečo podobného. Hej. Povedia nám, že smrekové monokultúry sa rozpadajú preto, lebo ja neviem, je sucho a teplo, ale ako primárna príčina ich rozpadu nie je to sucho a teplo, pretože rovnaké smerkové ekosystémy, ale v prirodzenom stave sa nerozpadajú ešte. Hej. Čiže tam, ten dôsledok je tam naozaj desi, desi inde v tej histórii toho využívania. Takže do tých klimatických modelov sa naozaj tieto ekosystémy moc nedostávajú a je to, je, to, je to do veľkej miery chyba. Druhá, druhá vec, druhý taký vstup, ktorý je dosť nebezpečný, je že je tam pomerne veľká snaha o zachovanie takého status quo v tých lesných ekosystémoch cez tú lesnickú optiku, hej, tý, toho aktívneho manažmentu. Teraz sa onálepkuje, že bude trvalo udržateľný a naozaj ide o to, aby sa to drevoťal mohlo ťažiť. Takže je potrebné spovedať, že drevo je uhlíkovo neutrálny zdroj a odignorovať veci, ktoré hovoria, že to tak úplne nie je a že popri tom, ako sa drevo ťaží, tak ten lesný ekosystém degraduje a tým pádom je horšie prispôsobivejší tým klimatickým zmenám a tak ďalej. Proste naozaj veľmi, veľmi komplexné veci, ktoré, ktorým som sa ja venoval roky a cez, cez povedzme, biodiverzitu to veľmi pekne vidieť, hej, že, že to není také jednoduché to takto, takto vrhamcovať do udržateľnosti. Čiže je to zložité, je to ťažko uchopiteľné a nie je to dostatočne reflektované. Ja som bol naozaj až prekvapený, keď som vyšiel s, týmto výrokom, že teda 55% so záchytmi mi príde ambicioznejší cieľ ako 60% bez záchytov, že aký odpor som zbudil u ľudí, u ktorých som to ani nečakal. Hej? Normálne ma tam začali relatívne spochybňovať, že to tak vôbec nie je a že lesné ekosystémy a ich záchyty nemusia byť v týchto klimatických cieľoch, pretože to, aby dobre zachytávali, sa bude riešiť v iných legislatívnych opatreniach. Ale mne to príde naozaj až, až také ako neinformované zo strany týchto kritikov, keď naozaj nevnímajú, že ako zle sa vyvíja celková politika okolo lesných ekosystémov, povedzme v parlamente. A spoliať sa na to, že keď nezahrnieme lesné ekosystémy ekosystémové záchyty do klimatických cieľov, klimatického zákona, že potom niekde inde si na nich niekto spomenie, je veľmi nebezpečné. Hej? Čiže ja preto tak naozaj búšim do toho, aby sa tie záchyty zarátavali. Aj keď si uvedomujem, že naozaj tie záchyty sú tam navrhované primárne možno ani nie preto, aby tam naozaj boli, ale aby sa obišli nejaké vážnejšie zásahy do fosílneho priemyslu. Čiže tí, ktorí primárne teraz navrhujú záchyty, v podstate to robia ako formu greenwashingu, ale to nemení nič na podstate toho, že ak tam tie záchyty nebudú, ak nevytvoríme rámce, aby tie záchyty naozaj boli udržované na dobrom stave, aby fungovali, tak my urobíme viacej škody ako osobu. Hej. Pri hasení klimatickej krízy my v podstate zdevastujeme lesné ekosystémy a ich možnosť záchytovať vôbec fungovania. Takže vytvoríme ďalšiu krízu, ktorá bude povedzme biodiverzitná alebo kríza zo stabilitou lesných ekosystémov. A toto podľa mňa veľmi koriduje aj s tým takým princípom, ktorý sa všade rezonuje, že do no harm princípu. Hej aby sme riešením jednej krízy nespôsobovali krízu ďalšiu. A toto je presne podľa nás z tej kategórie. Takže verím, že aj títo odporcovia, ktorí si myslím, že to myslia veľmi dobre, rôzne environmentálne NGOčky naozaj tlačia cez mŕtvoly na to, aby to bolo 60 alebo čo najvyššia ambícia, aj keď bez záchytov, takéto dôsledne pochopia, tak hádam si uvedomujem, že tie záchyty proste musia byť. Ono optimálny uh, scenár, ktorý bol, bol taký, že čo najvyššia ambícia redukcie fosílnych páriv a plus k tomu samostatný cieľ čo najvyšších záchytov. Hej. Toto to, to by som bol ja strašne spokojný, keby to tak bolo, lenže tá debata sa tam vôbec akože nepoberá. Hej, nič takéto nemáme. My teraz sa naozaj bavíme o tom a v tom triálogu sa budú baviť o tom, či tá ambícia bude 55 alebo minimálne 55 alebo 60 a ktorákoľvek z týchto kombinácií, keď si ho nejako aritmeticky spriemerujeme, potom základná otázka bude, a budú tam záchyty, alebo tam nebudú záchyty. Hej? A to je pre mňa tá kardinálna otázka. A preto som povedal, že ak to bude 55% so záchytami, je to teoreticky viacej, ako keď to bude minimálne 55%, ale bez záchytov. A ja ak by som teraz naozaj mal akože typovať, že ako dopadne ten triálog, tak poviem, že to bude minimálne 55% bez záchytov, čo je pre mňa tá najhoršia možná alternatíva, pretože za to mierne a hypotetické zvýšenie tej ambície sme museli zaplatiť tým, že sme rezignovali na záchyty. A to môže mať naozaj ďaleko siahle dôsledky pre lesy v najbližšom desaťročí. To je asi tvoja odpoveď na to, že práve ja som čítala tú reakciu aj, že, že tie rôzne environmentálne organizácie vyzývali vládu a premiéra predtým, než išiel do Bruselu, aby, aby nepodporil to zarátávanie záchytov a vraveli, že akoby riešením je práve to, že môžeme mať dva zvlášť separátne ciele. Ale ty teraz vlastne hovoríš, že síce by to bolo pekné a fajn, ale nevidíš to realisticky vzhľadom na tie postoje, proste, ktoré sú aj celoeurópske v oblasti tých lesov a toho lesníctva. Čiže tomuto nedávaš nejakú realistickú šancu, že by sa tu vytvoril taký konsenzus na ďalšom cieli, ktorý má byť pre nás tak záväzný, ako sú klimatické ciele. Ja som sa priamo zúčastňoval, povedzme, formovania toho klimatického zákonu cez pozmeňovacie návrhy. A ja som v nich presne toto akože žiadal, aby proste záchyty boli aj reflektované. Vysvetľoval som v nich prečo. Kľudne, keby bol pozmeňovací návrh, ktorý hovorí, že 60% ambícia redukcie fosílnych palív a k tomu ďalší cieľ záchytov, tak jasné, že by som ho podporil. Ale žiadny takýto amendment neprešiel. Parlamentná pozícia bola ambiciozna v tom, že 60% redukcie tých emisí z fosilných palív, ale o záchytoch tam není ani spomienka. Hej? čiže o záchytoch parlament vôbec nerokuje, nechce ich. No a teraz, čo povedal vlastne, čo povedala naša vláda? Že akože prihlásuje sa k 65%, ktoré kedysi niekto slúbil, hej? aj keď realistický cieľ bude 55, ale čo sa týka záchytov, tak tie vôbec nechcú, pretože a dôvodili tým, že nedosiahneme ich a vyzerá, že naše lesy nemajú hodnú štruktúru na to, aby mohli cez záchyty fungovať. Hej. A to znie zvláštne. A keď si zoberieme, že tá štruktúra bola, že veková štruktúra, tak v podstate oni hovorili, že máme príliš staré lesy. To je presne v duchu toho, čo som spomínal, že mladé lesy majú väčšie záchyty ako staré lesy. A už keď si zoberieme, že máme staré lesy, ktoré majú slabé záchyty, tak čo potom s takými lesmi? No jedine ich ťažiť. Čiže naša vláda nepristupuje k záchytom kvôli tomu, pretože má plány s tým, že bude využívať drevo z tých lesov. A keď využívaš drevo z lesov, tak nemôžeš mať záchyty. Ale čo môžeš mať, je náhražku uholného paliva, hej? alebo plynného paliva biomasov. A to ti v tej rovnice krásne bude zrážať emisie z fosilných palív. A je to presne to, k čomu smeruje aj tá parlamentná, parlamentná ambícia. Ale podľa mňa je to veľmi, akože to je, to je až podvod v podstate. Lebo to sa nedá takto oddeliť, hej? Že, že vypnem záchyty a namiesto uhlia budem páliť drevo a vyrieším klímu. No nevyrieším, akože brávim, ten uhlík sa uvoľňuje tak či tak, z lesnej pôdy uniká uhlík a lesy nám degradujú a stráca sa nám biodiverzita. Bez biodiverzity my to tu nedáme rovnako, ako to tu nedáme, keď nevyriešime klimatickú krízu. Hej? Tá vlna ide jedna za druhou proste tých, tých katastrof. Takže nie je to určite riešenie a naozaj sa snažím predísť tomu, alebo myslím, že všetci by sme sa mali prezi, snažiť predísť tomu, aby sme pri hasení klímy spôsobili ešte väčšiu katastrofu života, ktorú potom budeme musieť riešiť o 10 rokov a povieme, že no, to, tá biomasa to bola teda katastrofa, poďme to rýchlo napraviť a už neviem, ako to budeme napravať, Ej. A tie indície na to, že naozaj na tú biomasu sa tu chystajú mnohí a chcú presne v tomto duchu predávať, že je to zelené palivo budúcnosti. To vidím na každom kroku. Keď si spomeniem, ako sme hlasovali o EU Forest Strategy, všetko bolo o aktívnom manažmente a trvalo udržateľnom využívaní dreva. To bolo o jednorázových plastov drevom, to bolo o výrobe biopaliu z dreva, to bolo o výrobe vodíka z dreva a čokoľvek, čo vyrábame z dreva, to drevo ťažíme v lese a tým pádom zvyšujeme ťažbu. Keď sa pozrieme teraz na projekciu sekvestrácií, to je vlastne stiahovanie uhlíka, lesmi, tak všetky členské štáty projektujú púkles sekvestrácie. To znamená, že záchytím idú klesať najbližších rokov. Tak hovoria, hej? A to sa dá dosiahnuť jediné tak, že budeš viacej ťažiť. Čiže mne to prichádza úplne absurdné, že my ideme zachraňovať klímu, ale robíme to spôsobom, ktorý tomu vôbec nekorešponduje. My, na, my nerobíme to, že by sme sa sústredili na to, že ako zvýšiť tie záchyty. My skonštatujeme, že tie záchyty nebudú dostatočné, tak ich radšej vôbec nebudeme používať. Ako je, je, to, úplný alibizmus podľa mňa a naozaj to smeruje k tomu, že sa tu chystá veľký ťažobný podnik na tretí na zeleno a ja s ním proste nie som pripravený súhlasiť. To asi celkom sedí. Ja ešte by som sa vrátila k tomu, čo si spomínal, že vlastne pre niektoré krajiny je to náhrada uhlia a energie z uhlia, ale na Slovensku predsa nemáme taký zásadný podiel toho. Myslíš si, že je to vlastne len ako opäť udržiavanie toho statusu quo, hej, tej lesníckej, že, že toho manažmentu, toho jednoducho, že ťažíme a nedávame si to nikdy akoby do toho pomeru, že čo nám to môže priniesť. Lebo lesy v mojich očiach, ako si spomenú, sú akože zásadné pre riešenie. Um, biodiverzitnej krízy. Bavíme sa o tom, že sme v období 6. masového vymierania druhov, ale zároveň je to nástroj na rozvoj regiónov, na turizmus. A akoby, že ja mám pocit, že aj tá spoločnosť už dnes oveľa viac volá potom, aby v tých lesoch mohla mať jednoducho zážitky. Hej? A, a, ten, ten, tú estetiku a to celé to, čo proste ti les prináša, že je to dobre pre telo aj pre dušu. A v tomto kontexte je to akože pre mňa úplne že nepochopiteľné a nevidím tu ani tú výhovorku toho, že my tu máme uhly a potrebujeme to niečím nahradiť. Čiže je to naozaj len to držanie sa silou, mocou toho, ako to bolo doteraz? Je to podľa mňa biznis a tí, ktorí sa ňou chcú držať, sú, sú, pomerne vizionári, lebo ako nále sa povie, že tá tranzícia na obnoviteľné zdroje môže ísť náhražkou uhlia cez biomasu, tá biomasa má obrovskú pridanú hodnotu ekonomickú následne. Ona bude dotovaná, hej, do slova, do písmena. Vieme, ako dopadol, povedzme, biomasaker na Slovensku. To je ten istý princíp, len ešte v malom. Teda si predstavme, že by sa to vo veľkom začalo robiť. A sú naozaj regióny, ktoré toto chcú vo veľkom robiť. Špeciálne nordické krajiny, hej, Švedsko, Fínsko, tak tam sú naštartovaní proste obrovský. A celosvetovo stúpa podiel emisí z biomasy. Hej, o 40% za posledných tuším 10 rokov, že to je najrýchlejšie rastúca Emis, emisný zdroj na svete. Hej. Doprava, priemysel, všetko klesá a vyrovnáva sa, sa to emisiami z biomasy, ktoré ale sú považované, že nie sú klimaticky škodlivé, že sú klimaticky neutrálne. No ja, ja si naozaj nemyslím, že by to tak uh, úplne mohlo byť. No a keď spomínaš, že či teda sa bude u nás nahradzovať uhlie uh, biomasou, stačí si spomenúť na prípad ho nitri. Hej. Najreálnejší uh, scénár vlastne tej, toho prechodu na, z toho hnedého uhlia e, je zmes plynu a biomasy. Oni e, to tam chcú páriť. V podstate to je malý technický problém, že tie kotly na to uhlie prerobí na túto zmes a idú vykurovať na ďalej e, región takouto zmesou, ktorá je podľa mňa že úplne destruktívna, Pretože sa tvári na zeleno, ale to je o si menej sivá technológia ako to uhlie ten plyn veľmi dobre vieme, že on je síce akože energeticky efektívny a povedzme na emisie síry a takéto veci je to v podstate veľmi, veľmi milé, ale úniky metánu hej, sú s prievodným javom na akože, úrovni niekoľkých nad 10%. A vieme, že metán je 16 násobne efektívnejší skleníkový plyn a tak ďalej. A zmiešať to s biomasou, no tá biomasa môže byť jedine z lesov. Hej, čiže e to vôbec nie je To technológia. To je, je sila technológia, ktorá sa na zelenú chce tváriť a ten dopad aj klimatický, ale hlavne na tie ekosystémy, na tú krajinu bude obrovský. Tak ako si spomínal všetky tie benefity, ktoré potrebujeme od lesov, tam treba ešte naozaj spomenúť aj vlastne tú ochrannú funkciu lesov, čo sa týka protipovodňám. Sú to významné zdroje pre pitnú vodu, e, veľmi významne pôsobia proti erózii nehovoriac o tej biodiverzite, o rozvoji regiónov, o klimatickej funkcii, o, o všetko, o rekreačnej funkcii, to všetko strácame, keď uprednostníme ťažbu. Hej. na, na rúbanisku sa to nedá robiť, toto, čo sme spomenuli. No a práve preto mne tak ako až, až absurdne vyplýva, alebo, alebo vyznieva to, že keď naozaj mnohí poprední klimatológovia proste tú funkciu tých ekosystémov bagatelizujú v tých klimatických modeloch. No nie je to tak, ako keď si pozrieme, už len akože nejaké filmy he, alebo nejaké šoty o tom, ako sa mení klíma, tak garantujem, že popri dymiacich e, komínoch v tom šote alarmistickom bude aj horiaci les. Hej. Jasné, že to má vplyv na klímu, to, že ten úlik z toho lesa vypúšťame. A nedá sa zatvárať oči pred tým, že by sme ho nevypúšťali, keď tú biomasu budeme nie spaľovať priamo na, tom, na tej pôde lesa, ale proste v nejakom kotli. To je ten istý proces. Strácame lesy a uvoľňujeme emisie. Čiže to sa nedá bagatelizovať, ešte raz hovorím. Ja rozumiem všetkým tým argumentom, že sa snažia proste všetky to klimatologické alebo klimatické alebo proklímové organizácie zaradiť čo najvyššiu ambíciu. Je to rozumné, najmä keď naozaj veľmi dobre v kontexte vnímajú, že tie záchyty, ktoré sú tam zahrňované, sú do veľkej miery zahrňované ako forma greenwashingu, ale to tak nemá byť. Tie záchyty sú objektívne dôležité, musia byť zahrnuté do tých politík a nebudú zahrnuté, nevyhneme sa veľkej devastácii lesnej krajiny v Európe a vo svete. Príklad ešte jeden, ktorý poviem, bol tam spomenuté Dánsko, že ono má ambíciu do roku 2030 redukovať svoje emisie až o 70%. Že taký proste zelený štát, No a sú preukázané momentálne veľké veci. Dánsko dováža biomasu z Estónska, kde masovo odlesňujú územia Natúry 2000 a povedzme Veľká Británia masovo dováža biomasu z USA, kde kvôli peletkám proste sa likvidujú obrovské lesné územia. Čiže ak toto má byť tá lepšia cesta tej vyššej ambície postavená na pálení biomasy, tak ďakujem nie. Radšej zoberiem o mnoho nižšiu, ambíciu, ktorú niekto vyrokuje, ale budú tam zahrnuté záchyty a bude naozaj sa dbať na to, aby tie záchyty boli vysoké, aby lesy a iné ekosystémy, ktoré dochádzajú tie záchyty generovať, boli v dobrom stave, to znamená nie je vyťažené do hola. Rozumiem, že chceš také skutočné riešenie. Nie presne, ako si spomenul, že si jedným akože riešením vyrábame problém inde. Ty si zároveň spomínal teda aj to, že teraz bude nasledovať ten tzv. triálog. To sa asi kedy udeje? Verím, že vzhľadom na to, že už bol schválený teda ten viacročný finančný rámec, od ktorého sa to veľmi odvíja, tak už by ani toto nemal byť veľký problém. Uh, ono už taká nejaká veľká rokovacia magia tam nie je. Hej. Medzi 55 a 60 percentami sa musia niekde stretnúť a buď zahrnúť záchyty, alebo nezahrnúť záchyty. Uh, nie som prorok, ale <laughs> myslím, že že možno do mesiaca to zvládnu, proste ako uvidíme. Ty si to tak akože m, zbežne spomenul, ale tie záchyty, o ktorých sa bavíme, tak tam sa počíta aj so, so záchytmi v poľnohospodárstve, čo sa týka klímy, alebo sa bavíme skôr o tých lesoch. Lebo aj tá biomasa môže byť, ja neviem, kukurica, hej, aj keď je to iná, do inej miery, ale zahrňa to aj toto poľnohospodárstvo? No, všeobecne treba povedať, že poľnohospodárska pôda negeneruje záchyty. Poľnohospodárska pôda je zdrojom emisí uhlíka. Keby bola dobre urobená reforma poľnohospodárskej politiky, tak sa bol potenciál, že to zmení a že aj poľnohospodárska pôda sa stane záchytmi alebo, alebo bude generovať záchyty. Nestalo sa. Čiže tie záchyty sú naozaj postavené primárne na lesnej krajine a ako vravím, tá sekvestrácia, čo je iný pojem pre tie záchyty, tak lesá aj v tej lesnej krajine do istej miery kvôli kalamitám, ale hlavne teda kvôli, kvôli zvyšujúcej sa ťažbe. Proste keď vyrúbeš strom, tak už nemôže zachytávať aj, a navyše produkuješ emisie cez spadovanie tej biomasy. Ale vrajme, tá biomasa je stále klasifikovaná ako uhlíkovo neutrálny zdroj energie, čiže ona sa nezarátava do tých bilancí. Ona sa ti neukáže na výpočtoch. To ale neznamená, že ten uhlík z nej uvoľnený nepôsobí v tej atmosfére. Hej. Čiže je to trošku taká, také zvláštne klamanie seba samého. Hej. Proste to, že ja nazvem nejaký uhlík, uhlíkovo neutrálne ešte neznamená, že pôsobí uhlíkovo neutrálne. Hej. Možno na nejakých dlhých horizontoch časových, ale určite nie v horizonte 10 rokov, v rámci ktorých potrebujeme výrazne zredukovať emisie. A určite nie v horizonte 30 rokov, v rámci ktorých potrebujeme dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. My sme sa už o tom bavili, že tá uhlíková neutralita naozaj pozostáva z dvoch zložiek. Z množstva emisí, ktoré budem vypúšťať a z množstva emisí, ktoré dostanem, dokážem stiahnuť. A to sú práve tie záchyty. Čiže mne príde aj z tohto hľadiska úplne slepé a naivné ignorovať záchyty prvých 10 rokov klimatickej stratégie, keď ďalších 20 rokov budú kľúčové pre dosiahnutie uhlíkovej neutrality. Ako sa to vôbec dá? Hej, my, my naozaj teraz akože zarábame si na ďalšie problémy. Čiže pre mňa tie záchyty sú jedným z kľúčových, naozaj kľúčových atribútov celej tejto klimatickej stratégie alebo politiky. A ak tam nebudú dostatočne reflektované nejako koncepčne a koherentne, tak to nebude dobrá klimatická politika, aj keby mala ambíciu 65 redukcie emisí. Nebude dostačujúca, lebo nepracujeme s ekosystémami, nepracujeme s biosférou a tá je schopná stiahovať uhlík z atmosféry. Tak možno, že... Taká nejaká, máš nejakú radu pre nás a pre poslucháčov, poslucháčky, že čo môžeme robiť, proste je dôležité, ja neviem sa o tom, čo najviac baviť, hej, že, že dokázali sme presne zbudiť v e, ľuďoch záujem a tú takú naliehavosť ohľadom tých samotných e, emisí, skleníkových plynov, práve z toho priemyslu a tak ďalej, že myslím si, že toto je možno cesta viac sa o tom baviť, proste zdôrazňovať takú biežalú, je to hrozne komplexná téma. Ja rozmýšľam, že proste zase sme v tej situácii, že sa tu deje niečo, čo nie je proste dobré riešenie a máme pocit, že no možno to aj nevíde dobre, ale že čo proste môžeme robiť? Som skeptik ohľadom toho, ako to dopadne. Už keď to nevinde tunák na tej, na tej bazálnej úrovni, tak potom pochopiteľne tie záchyty a ten stav ekosystémov e, tlačiť všade tam, kde, kde to bude len možné aj v tých ďalších legislatívnych krokoch. Budeme otvárať legislatívu obnoviteľných zdrojov, budeme otvárať legislatívu o budeme otvárať legislatívu alebo tvoriť legislatívu o ochrane lesných ekosystémov. Všade tam to musí byť. Hej, že tie záchyty a proste ten stav ekosystémov je dôležitý. Len ono to bude o to ťažšie, ak tie záchyty nebudú spomenuté tam, kde by to na prvom mieste malo byť a to je v klimatickom zákone. Hej, úplne iná situácia by bola, keby to tu bolo jasne zadefinované a my by sme sa mohli na to odkazovať a v nasledujúcej legislatíve, ktorá s týmto súvisí, to už len proste potvrdzovať. Teraz to bude musieť desiť zadefinovať, ak to neprejde v parlamente, v tých, tých, pardon, v tých vyjednávaniach. A znova vysvetľovať, že prečo je to dôležité. A stačí, aby sa našiel oponent, ktorý povedal, však to nemám ani v klimatickom zákone zadefinované, prečo to sem tlačíte. Hej, čiže tá, toto je tá absurdná situácia. A, a viem, že ten tlak na tie lesy chce rásť. Sú tu naozaj obrovskí hráči hobbystí, dokonca na úrovni členských štátov, ktorí chcú ťažiť viac, ako sa ťaží. A chcú to predávať ako obnoviteľný a trvalo, trvalo, udržateľne využívaný zdroj energie. Je to cesta zlá, na ktorú doplatia lesy a v konečnom dôsledku už Čiže tu je naozaj na mieste najvyššia opatrnosť, všímať si aj ďalšie kontexty, a naozaj si všíma tie záujmy tých ľudí, ktorí tu reálne sú. Oni nevzniknú len tak pre nich za nič. Oni tu sú už 10 ročia a týmto smerom a veľmi im záleží na tom, aby sa pri klíme z lesmi nejak strašne neoparovalo inak ako so zdrojmi lacnej a efektívnej uh, energie pre naše spaľovacie kotly. To je, to je strašne zle. ja si z toho berem, že tlačiť, tlačiť, tlačiť túto tému a dávať si pozor na greenwashing. Uh podaní takýchto, keď sa snažíme niečo premalovať na zeleno. V každom prípade ja ti teda ďakujem veľmi pekne za, za dnešné k takejto komplikovanej, ale háda o to dôležitejšej téme a teším sa na, na budúce. Ďakujem. Už len malinký taký detalik nakoniec, čo som sa dozvedel nedávno, mi to strašne páči. Pred 200 rokmi vznikla priemyselná revolúcia, ktorá spočívala do veľkej miery aj v tom, že energeticky neefektívne drevo sme nahradili za uhlie a neskôr za ďalšie posilné paliva a tým sme naštartovali brutálny technický rozvoj. A teraz ideme spraviť ekologickú revolúciu s tým, že sa k tomu energeticky neefektívnemu drevu ideme znova vrátiť a ideme ho znova spaľovať. Už toto nesedí, Hej, už toto je absurdum, takže ja si myslím, že táto cesta naozaj nemôže viesť. Ener ekologická revolúcia má konečne spočívať v tom, že budeme spolupracovať s ekosystémami, nie že ich budeme exploatovať. A to by bola, mala byť podľa mňa esencia tohto celého. Takže ďakujem ti za príležitosť sa s tebou rozprávať. Budeme to pozorne sledovať a dúfajme, že to dopadne čo najlepšie. Majte sa krásne. Počúvali ste zelený podcast. Potešíme sa, ak budete naše aktivity sledovať aj na Instagrame alebo na Facebooku. Zároveň nám práve na naše sociálne siete môžete posielať otázky, námety na podcast, poteší nás aj spätná väzba. Moje meno je Tamara Štolová a toto bol Zelený podcast.